Toto video vám dá kompletný návod, ako spraviť letnú formu už toto leto veľmi rýchlo a jednoducho. Viem, že veľa z vás chce schudnúť a už sa o to pokúšate každý jeden rok, ale stále to nejak nevyšlo. A poteším vás, pretože v tomto videu nájdete všetky informácie na to, aby ste tú formu už toto leto mohli spraviť. To znamená, poviem vám všetko dôležité od stravy až po tréning bez nejakých zbytočností. No a určite viete, že odber sa dáva pred pozeraním videa, takže určite tam teraz dole klikajte, hoďte tam ten odber, nech takéto podobné videá nezmeškáte. No a ja vám zatiaľ poviem, ako sa vyvíjala moja premena. Takže tu máte niekde obrázok, ako som vyzeral ja, keď som prvýkrát začal cvičiť a ako vyzerala teda tá moja prvá letná forma. Z tohoto som sa posunul až na niečo takéto. Táto fotka, ktorú vidíte, tak je fotená pred pár dňami a je to vlastne možno 2-3 mesiace do tohto leta. Úplne prvý krok, ktorý musíte spraviť, je to, že sa choďte pozrieť do zrkadla a úprimne si povedzte a zhodnite sa, či idete buď naberať alebo chudnúť. Pre 99% z vás bude správne rozhodnutie chudnutie, pretože naberanie je iba pre tých z vás, ktorí ste už naozaj teraz chudí, takže pozrite sa do zrkadla, ako vyzeráte a reálne si úprimne povedzte, koľko chcete schudnúť, aká by mala byť tá vaša vysnívaná postava a povedzte si, že na tom začnete pracovať. Keď si predstavíte tú vašu vysnívanú formu, tak predpokladám, že tam bude sixpack, že si želáte, aby ste mali tie brúšaky. A teraz vás poteším, ono to není o budovaní toho sixpacku. Sixpack má každý jeden človek, aj vy. Je to len o chudnutí. To znamená, keď ten tuk, čo máte tuto na bruchu, schudnete, tak sa vám ten sixpack ukáže. Takže áno, rozumiete to správne. Keď chcete spraviť fakt dokonalú letnú postavu, tak je to o tom chudnutí. A ďalšia super správa je to, že sa to dá docieliť veľmi rýchlo. No a už sa určite pýtate, že ako na to. A teraz vám prezradím jedno tajomstvo. Keď veľa ľudí ide chudnúť, myslia si, že to je o tom behať po vonku, ísť do fitka, ísť na nejaké kardiostroje, na bežiaci pás a že týmto reálne schudnete. No a prečo sa to práve týmto ľuďom vôbec nepodarí? Je to preto, že zanedbávajú úplne stravu. A tá strava je dokonca oveľa dôležitejšia, jak ten samotný tréning. Ja keď chodím dietu, tak v prvom rade dbám na stravu a dokonca ja vôbec nechodím na nejaké kardiopásy. Ja sa maximálne len pôjdem prejsť a schudnem aj tak, spravím ten sixpack aj tak. No a ako to vlastne s tou stravou funguje? Čo mám robiť? Veľmi jednoducho vám to vysvetlím, aby ste to pochopili. Vy sa musíte dostať do pozície, kedy sa ten váš tuk z toho tela začne páliť a začne sa používať ako energia. To znamená, že uberieme jedlo a vaše telo si tú energiu navyše bude brať práve z toho tuku. Docielíme to tým, že budeme v tzv. Kalorickom deficite a budeme proste jesť menej, no a tá telesná váha pôjde dole. Preto sa musíte postaviť na váhu každý den deň a merať si, že či chudnete alebo naberáte, aby ste vedeli, že koľko toho jedla máte ubrať alebo pridať. Veľmi okrajovo povedané. Mám tu ešte jednu možnosť, ako to bude trvať oveľa rýchlejšie a pre vás to bude úplne jednoduché bez nejakých stresov. A to je to, že vám niekto zostaví jedálniček, kedy vlastne vypočíta presný príjem toho jedla alebo kalórií, to znamená bielkoviny, tuky, sacharidy, úplne dokonalé práve pre vás na to vaše telo, aby ste chudli hneď zo začiatku. Pre vás to bude znamenať to, že ten celý proces bude úplne jednoduchý a vy budete mať len napísané, že čo máte zjesť alebo koľko toho máte zjesť a to bude všetko. Akurát tento systém je trošku zložitejší, pretože to zahrňa aj nejaké počítanie a prax, takže preto si to budete musieť dať spraviť od nejakého človeka, ktorý sa fakt do toho vyzná. A poteším vás, pretože ak mi napíšete na Instagram, tak vám s tým viem pomôcť a viem vám poradiť úplne vo všetkom, čo sa týka diety. Takže ak máte záujem, napíšte mi na Instagram, akú otázku máte, alebo či by ste potrebovali vypočítať ten váš denný príjem, spraviť jedálniček a ja vám samozrejme veľmi rád pomôžem. Takže to znamená, že už budete môcť makať práve teraz a tú letnú formu konečne spravíte. A prichystal som si takých 5 bodov, ktoré asi mne tak najviacej pomohli v tej diete, aby som schudol ten tuk. A možno vás ten 5. bod celkom dosť prekvapí. Za prvé, tá dieta není úplne o hladovení. Neviem, prečo má toľko ľudí práve názor na tú dietu, že to je o hladovení. Ono to úplne není pravda. Možno zvyknete jesť nejaké vypražané veci a tak ďalej, čo sú extrémne bohaté na kalórie. Ale keby ste začali namiesto toho vypražaného jesť napríklad normálne mäso, alebo namiesto hranoliek, dajme tomu pečené zemiaky, tak by ste boli až prekvapení, koľko kalórií dokážete ušetriť. A bude to možno aj problém zjesť také množstvo toho zdravého jedla, pretože to jedlo je síte. Takže tá dieta nutne není o hladovení. Bod číslo 2, veľmi dôležitý, a to je, že nekupujte nezdravé potraviny domov. Ide o to, že vy máte chuť na nejakú sladkú vec, iba keď ju máte doma. Ak ste sa prisili možno niekedy, že máte v chladničke tortu alebo koláče, alebo máte nejaké sladkosti vyložené na kuchynskom stole a iba kráčate okolo, tak už automaticky viete,
že to jedlo tam je a už vám aj príde, že by ste si to možno aj dali. Ale keď to jedlo nebudete mať vôbec doma, že ho ani nekúpite, tak vás to veľakrát ani nenapadne, že tú chuť na to jedlo máte. Takže nemajte doma nezdravé potraviny, ani ich nenakupujte. No dobre, a teraz sa možno pýtate, ale že čo mám jesť? Proste doteraz som jedol sneakersky, torty, koláče, tak teraz vám poviem pár tipov. Takže ten tretí bod budú zdravé potraviny, ako napríklad za prvé mäso. Ja odporúčam kuracie alebo morčacie, pretože má menej kalórií ako nejaké hovädzie, ale to je jedno, hlavne proste nech jete mäso, to má bielkoviny. Za druhé nejaké vajcia, za tretie nejaké ovsené vločky, za štvrté zemiaky a potom tam môžete pridať aj nejakú zeleninu alebo niečo podobné. A poteším vás, kľudne si dajte aj niečo možno nezdravé, ale iba občas. Ak bude 80% z toho, čo normálne denne jete, že to bude niečo zdravé, tak už ten zbytok tých 20% tam môžete doplniť hocičím, proste čo máte radi. Budete jesť aj niečo, čo máte reálne radi a schudnete aj tak. Štvrtý bod, intermediate fasting. Teraz sa možno pýtate, že čo to vlastne je, že znie to úplne nejak divne. Veľmi dobre to vie pomôcť v diete. Intermediate fasting alebo prerušované hladovenie znamená to, že keď sa napríklad ráno zobudíte, tak nebudete jesť raňajky, ale prvé jedlo dňa budete mať, dajme tomu, až o nejakej 10., 11. alebo až o 12. obed. Už to závisí na vás, že aký si ten fasting, aké si to hladovenie spravíte dlhé. A keď sa posnažíte tie raňajky posunúť čo najďalej, to znamená, že o nejakej 10., 11., že vy ste začali až raňajkovať, alebo kľudne aj preskočíte raňajky a že budete jesť prvé jedlo dňa až obed, tak to znamená to, že tie kalórie, ktoré vy ste za normálnych okolností zjedli hneď ráno po zobudení, sa vám presunú až na neskôr a to znamená, že budete oveľa viacej plní, budete sa cítiť oveľa viacej syto, nebudete absolútne cítiť hlad, ale toto by som odporúčil iba tým z vás, ktorí už ste v pokročilej diete, keď už sa dostanete naozaj na nízke percento tuku, že už budete mať sixpack, možno aj žily všade po tele, po rukách a tak ďalej, tak už ten hlad začne trošku byť problémom a vtedy by som práve túto vec intermediate fasting doporučil. No a 5. bod je piť veľa vody. Niekedy, keď si myslíte, že ste hladní, tak hladní nie ste, ale ste iba smední. Takže keď vás napadne nejaká myšlienka, že by ste si dali Snickers alebo nejakú takúto vec, tak sa choďte reálne napiť. Vypíte možno nejaké 2 alebo 3 poháre a uvidíte, že na 90% to bolo reálne iba smäd. A tie chute na to jedlo vás hneď prejdú. Alebo kľudne si to predstavte aj inak. Ak budete mať nejaký nápad, že by ste si dali nejaký koláč alebo niečo proste, čo máte doma alebo niečo nezdravé, tak sa spýtajte sami seba, že či by ste si práve teraz dali šalát. Ak by ste si šalát nedali, tak to znamená, že ste není vôbec hladní, ale že sú to iba tie chute. Ale keď sa poriadne napijete vody, tak uvidíte, že vás to úplne prejde. No a toto bolo takých 5 špeciálnych typov, ktoré mne dosť pomáhajú v tej strave. No ale teraz čo s tým tréningom? Dbajte na to, že ten tréning je naozaj intenzívny. Máte kratšie prestávky trošku. Cez prestávky vo fitku sa nebavte moc s ľuďmi, nerozprávajte sa. Sústredte sa na ten tréning, nech to máte čo najskôr spravené. Váhy neznižujte za žiadnych okolností. Vždy tie váhy sa snažte navyšovať aj v diete alebo minimálne udržovať tie ťažké váhy, s ktorými cvičíte, pretože nechcete o tie svaly v diete prísť. A áno, ja odporúčujem dosť cvičiť vo fitku s váhami, aj keď idete chudnúť. Keď máte nejaký ťažký leg day, že cvičíte nohy úplne do zlyhania, tak možno pritom spalíte aj viacej kalórií ako pri nejakom behu vonku. Takže by som vám doporučil dať ten tréning vo fitku s nejakými váhami a potom už je na vás. Či vás baví behanie vonku, alebo nejaké kardiostroje vnútri vo fitku, alebo ako ja, že si raz za čas dám prechádzku vonku, do lesa, do prírody a tak ďalej. A týmto viem celkom tiež podporiť to chudnutie. Keď pôjdem na tú prechádzku, dajme tomu na hodinu alebo 2 hodiny. Skúste si na tú prechádzku nájsť čas. Napríklad namiesto pozerania televízie večer alebo scrollovania na tom internete, tak radšej vybehnite vonku, spravíte o dosť lepšie a nebude to dobre len pre tú vašu fyzickú stránku, že budete chudnúť, ale aj mentálne. Ono sa to nezdá, ale váš mozog a myseľ si dosť odpočinie. A garantujem vám, že keby po dobu 1 týždňa chodíte vonku každý jeden deň na prechádzku, tak už po 1 týždni sa budete určite cítiť lepšie, poznateľne. No a pravdou je, že bohužiaľ 90% ľudí, ktorí asi toto video dopozerajú, tak možno to skúsia, ale po 2 týždňoch sa na to vykašľú. A preto je najdôležitejšie pri tomto zostať a dosiahnuť tú dietu až do konca. Takže dajte si cieľ, že od dneska začínate, zajtra choďte na tú prechádzku alebo do fitka, začnite na sebe makať, nakúpte si nejaké zdravé potraviny, už nekupujte tie nezdravé potraviny, vydržte pri tom pár týždňov, aspoň do toho začiatku júla a uvidíte, že to bude stať za to. Proste majte motiváciu, predstavte si, ako chcete vyzerať toto leto, reálne si to vizualizujte v tej hlave,
každé ráno, každý večer, každý jeden deň, ako chcete vyzerať a ono vás to bude hnať. Možno sa vám nebude chcieť ísť do toho fitka, ale keď si na to spomeniete, ako chcete vyzerať toto leto, tak vás to presvedčí. Každý jeden rok vášho života ste o tejto letnej postave snívali, ale nikdy ste to možno nedotiahli do konca. A toto môže byť práve ten rok, kedy tieto informácie z tohto videa reálne uplatníte a od dneska alebo od zajtra na tom začnete seriózne pracovať. Ako som povedal, ja som vám dokonca ochotný s tým pomôcť, takže ak máte nejaké otázky na dietu, na tréning, na stravu, tak mi to píšte na Instagram. Na Instagrame sa o tom môžeme viacej pobaviť, jak len tuto v komentároch na YouTube. Takže mi napíšte a budete o jeden krok bližšie k tej vašej vysnívanej forme. Ak ste sa naučili niečo nové alebo toto video vám pomohlo, určite ma potešíte lajkom dole alebo subscribeom, odoberaním a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Majte sa.